Ahojte, zdravím vás opäť ďalšej rybačky. Dnes som sa vybral na ďalšie jazero. Budem loviť na prívlač. Opäť na moje obľúbené woblery, keďže vyzerá, že je to tu trošku zarastené. Tak nechcem zbytočne trhať gumené nástrahy. Povláčim, presuniem sa ďalej. Dúfam, že už by niečo mohlo prísť. Mám rybu. Nahodil som to tesne k brehu a zabrala táto asi šťuka. Jasné. A mi ťažko točí, keďže v jednej ruke držím mobil, ale super. Skúsim ju nejako podobrať. Prvá ryba tohto roku. Takáto šťuka. Vidíte, krásna šťučka, menšia. No, 48, 49. Pekné.